Bacha, viacerí sú tam. Kde je? Z tej strany, označené. Aha, vidím. Jeden tam prvej, onej. Je down. A mŕtvý. Ďalší. Enemy nearby, enemy Zadu. nearby. Broke. U nás enemy nearby. Áno. Kam uteká tá Erin? Zrejme, keby tu niekto chodil. Hej, niekto tu chodí u nás v budove. Aha, už ide, tu je. Oj! Pozor. Tu je. V okne. Kokos. Oj, chlapci ma dávajú. Á, tam ďaleko sú. Aha, už ho vidím. Už uteká druhý. Je broke. Ty kokos. Krása. Broukli. Krása. Dostal. Ja teba dal. Ten druhý je dobre nepríjemný. Ten myslíš ten sniper? No, musíš sa aj, hýbať. Pozor, tu je. Tu sú. Na žltej, či na ruže, na Enemy ružovej. nearby, bacha. Tu je pod nami. Tu je. A je broke. Tu je vo dverách. Vo dverách je. Á, bacha, tam je, oný sniper. Ale boha. Oj. Ale ma tam obstrojil. Za tými garážami tam je. Za ktorými? Pink? Neviem to ani na ňo pinknúť, lebo vystrčí sa tak ma dá dole. No viem, že tu na pri tej onej. Máme. Pri obchode. Tlačí ho plyn, za tým autom stojí. Aha. Vidím ho. Broke, je broke. Dobre, držme ho. Broke, zasa. Tlačí ho plyn, musí utekať. Piči, Píše prebehol dole. tam poza strechu, hej. Je v McDonalde. V McDonalde tam je už, no, Pozor tam tu už na, je hej? safe. Na rušovej, Druhý, máme druhý. snajpera. Ja mám ten oný, čo ten plyn, môžeme si tu akože pustiť, ten kyslík. Dobre, tak to dáme potom na strechu. Tuto nechá na streche, hej? Nie. Na tejto. Nie. Na tejto, nie? Ne, na tejto streche. A tam sa ako dostaneme? Kryte ma. Idem preskočiť, kry ma. McDonalde, sniper. Dobre, som tu na streche. Dobre, Bacha, od skopta. Tu sa mi zdá. Tu je. Je broke. Tam je ďalší. Idú smerom do tej budovy červenej tvojej. Poďte sem. Hodím tu na plyn, tak to prežijeme. Kriem, tu je. Broke. Nice. Pekne, dvaja dole. Sme 4 proti 2. Joj. Dole na... Za chrbtom. Pod nami. Za nami. Vy ste dole? Je dole, sú pod nami. Nie, pod nami sú Vy dole. ste dole? Nie, ja som hore. Ja som na streche. Ja som taký na streche. A kde je? Maťo, teraz je tvoj čas na tú onu. Nie, ešte nie. Vieš, keď to pôjde ďalej, aby sme zostali plyne. Nie, počkaj, dole pod nami, sa oni vybehnú. Tu sú, hej, na prvom poschodí sú. Na prvom poschodí. Poďte, posunieme sa. Vyhodím. Je dole. Je tu je. Nice. Ja som im tam vyhodil ten hologram. Figurinu. Kalam bol strieľali do toho. Pekne. Krása. A ešte to boli aj oni, ešte mali aj špecialistu. Mali špecialistu? No teda. To vyšlo pozitívne. Toto bolo krásna hra. Přátelé. Ešte aj moja mačka sa na mňa prišla pozrieť. Vengelinko. Popačiť. Pekné, 16, 17, dobre, 54 dokopy, super.